Máte doma dieťa, ktoré viac zaujímajú knižky ako hračky? Možno sa raz aj ono dostane do úzkeho výberu nadaných ocenených študentov. V Palfiho paláci sa stretli talentovaní mladí ľudia s rovnakými záujmami. Dôvodom ich stretnutia bolo slávnostné vyhodnotenie súťaže Študent roka 2013-2014. Dnešné podujatie má podporiť výnimočných študentov na vysokých školách v Slovenskej republike aj v rámci Slovenskej akadémie vied, s tým, že sú to vlastne ľudia, ktorí pracujú na svojich jednoducho patentoch, vynálezoch v rámci vedy a výskumu už dlhé roky. Toto je práve výsledok ich práce. Takže to tu prezentovali, to sme vlastne vyhodnotili a má ich to pozbudiť do ďalšej tvorivej, inšpirujúcej činnosti. Takže to je taký cieľ vlastne tohto podujatia, práve odmeniť tých najlepších a nech sú vzorom možnože pre tých ostatných študentov, ktorí sú na vysokých školách na Slovensku. Súťaž bola naozaj rozmanitá. Študenti súťažili až v 11 kategóriách. Bolo to vlastne cez technické disciplíny, elektrotechnika, priemyselné technológie, hutníctvo, strojárstvo, cez disciplíny ako lekárske vedy, farmácia, prírodné vedy, chémia, až po umenie ako kultúra, umenie a nakoniec bol šport. Takže bol to v podstate široký prierez študijných odborov na Slovensku. Absolútnym víťazom sa stal vedecký pracovník Slovenskej akadémie vied Tomáš Bertok. Tú cenu som dostal za riešenie projektu, ktorý riešime u nás na oddelení, a ten projekt je zameraný na tak jednoduchšie povedané vývoj nejakých povrchov, diagnostických zariadení, hovoríme tomu čipy alebo biosenzory, ktoré by umožnili z veľmi malého objemu nejakej vzorky, povedzme z kvapky krvi alebo z pár kvapiek krvi, povedať niečo o zdravotnom stave človeka, ktorý sa napríklad nachádza v nejakej rizikovej kategórii, čo sa týka určitého ochorenia. Známe príslovie trpezlivosť rúže prináša sa uplatňuje nielen v bežnom živote, ale aj vo výskume. Tak tých prekážok je každý deň kvantum, pretože keď to niekto povie, že čo robíme, ako to ide, tak v 95% prípadoch to nejde. Není to pokus omyl, ako na to má vedec hlavu, aby rozmýšľal, ale vždy je tam viac toho neúspechu pri tej laboratórnej práci. Práca Tomáša Bertóka a jeho tímu sa aj napriek získanému oceneniu ani zďaleka nekončí. Ďalšie ciele spočívajú v tom, že by sme veľmi radi dotiahli ten výskum, je to aplikovaný výskum, aby sme ho dotiahli do reálnej praxe, aby sme nezostali len v takej tej akademickej rovine, že prídeme na niečo nové, zistíme, že niečo ide nejako, ale aby sme to skutočne dotiahli do toho, že to začne tým ľuďom pomáhať. Víťazi všetkých kategórií sa presvedčili, že náročná práca prináša úspechy a vytrčať z davu sa oplatí. Natália Babicová, Západoslovenská televízia.